Ahojte priatelia, pozdravujem tu z centra Prievidze. Aj tu, v tomto menšom lokálnom meste, bude už štvrtok protest proti únosu právneho štátu. A teraz si poďme k tomu protestu niečo povedať. Priatelia, viete, aký je rozdiel medzi Slovákom a napríklad Nemcom? Že Nemec dokáže takéto rovnaké vrece zemiakov ako Slovák vypestovať lacnejšie, aj keď cena práce v Nemecku je vyššia. Že Nemec si takéto zemiaky kúpi v Nemecku s trojnásobne vyššou mzdou lacnejšie ako bežný Slovák. A aký je ešte základný rozdiel medzi Nemcom a Slovákom? Že Nemec v prípade, že by nastali takéto okolnosti ako u nás teraz na Slovensku, bude protestovať. Pôjde von do ulic a vyjadri svoj názor, že sa mu nepáči únos právneho štátu. Čo to vlastne znamená? Všade sa o tom aktuálne hovorí, unášajú nám právny štát, ale čo to znamená pre bežného, jednoduchého, základného občana, ako som ja, vy alebo ktokoľvek z nás? Za prvé, skracujú sa lehoty vyšetrovania, hej? To znamená, predstavte si situáciu, že vám ukradnú do rána auto, hej? Obrovský problém pre každého jedného bežného smrteľníka, obrovský problém. Prídete na políciu a budete žiadať nejaké riešenie, alebo teda vyšetrovanie, aby vám ho našli. A polícia tam povie, smola, do rána do 6 ste si mali nahlásiť krádež, keď ste nestihli, auto vám už hľadať nebudeme. Vláda schválila nový zákon, skrátila nám lehoty. Absolútny nonsense si poviete, hej? Ale toto reálne sa ide udiať. Tí ľudia, čo kedysi rozkrádali tento štát, kradli DPHčky, robili rôzne podvody a podobne, už teraz nebudú stíhaní, pretože im prebehne lehota. Proste úplne magorina, hej? Ale to teraz práve sa chystá. Druhá vec, zrušenie špeciálnej prokuratúry. Prečo máme na Slovensku špeciálnu prokuratúru? Pretože tu boli korupčné kauzy, boli tu rôzne mafiánske praktiky a podobne a práve preto tu vznikol tento úrad, ktorý to mal riešiť. Súd je v Pezinku a v Bystrici. A prokuratúra sídli takto isto. Teraz sa rozdelí špeciálna prokuratúra a ich spisy medzi všetkých prokurátorov a napríklad človek zo Sniny, kde je prokurátorom a dozoruje veci v Snine, bude utekať do Pezinka na súd, naštuduje si celý 10 000-ový spis a bude vedieť reálne s ním pracovať. Sprostosť? Jasné, že áno. To je ako keby ktorémukoľvek človeku tu v meste teraz povedali, že chodíš 8 hodín denne do práce a po obede odbehni do Košíc, do novej firmy, za 2 dní sa zaučíš a budeš robiť aj tam. A potom zase naspäť a takto hore dole. Však je to nereálne proste. Vláda pripravuje zákon, ktorým vie, že aj keby náhodou sa podarilo vyšetrovať týchto ľudí, takto ten prokurátor proste nezvládne, lebo reálne nemá na to kapacitu. Takže vláda si robí zákon, ktorým ochráni svojich oligarchov a ešte si tam vsunul aj poistku, že ak by náhodou ich niekto vyšetroval, tak jednoducho nebude na to čas. Takže priatelia, príďte aj vy sem štvrtok. Nie sem, pardon, ale bude to pri Magure, ale sem do Prievidze vyjadriť svoju nespokojnosť s tým, čo vláda robí, že nám unáša právny štát a že veci, ktoré by vláda mala riešiť, ako sú napríklad základné ceny potravín, ktoré mala aj v programe, zatiaľ nerieši, kým ochraňuje svojich bývalých priateľov, oligarchov, mecenášov a ťažkých milionárov, ktorí zbohatli na tom, že kradli v tomto štáte. Práve o tých ochranov sa teraz jedná. Takže poďte, priatelia, spoločne vyjadrime odpor voči takémuto konaniu a aj tu v Prievidzi už vo štvrtok pri hotele Magura budete môcť vyjadriť svoj názor, že sa vám nepáčia takéto praktiky a ja verím, že príde čo najviac ľudí, aby vláda dostala jasný odkaz, že takéto veci sa nerobia. Ešte dôležitá vec na záver. Prečo to video vzniklo a podobne, sa budete určite mnohí pýtať. Ja som mal nedávno besedu na jednej strednej škole a väčšina študentov mi povedala, že chce z tejto krajiny po vláde blázna Matoviča a teraz po návrate oligarchov kamaráta Fica radšej odísť. Opýtajte sa aj vy svojich detí, svojich vnúčat, či chcú žiť tu na Slovensku, na tomto našom krásnom Slovensku, alebo sa hanbia za to, kto v tejto krajine vládne a chcú radšej utiecť. Lebo ak chcú odísť, je to signálom, že je tu niečo zlé. Ahojte.